prinášali k nemu deti, aby sa ich dotýkal, ale učeníci im dohovárali. Keď to Ježiš videl, namrzel sa a povedal im: dovoľte deťom prichádzať ku mne a nebráte im, lebo takých je kráľovstvo Božie. Veru, veru vám hovorím, kto nepríjme kráľovstvo Božie ako dieťa, nikdy nevojde doň. A bral ich do náručia, kladol ruky na ne a požehnával ich. Bratia, sestry, viete o tom, že my dodržiavame Bibliu a ideme podľa Biblie. Počúvajte. Biblia hovorí, že Ježiš Kristus sám nám ukázal príklad. Nechajte deti prichádzať ku mne a vkladol na nich ruky a žehnal ich. Počúvajte. Sama Mária odnesla Ježiša požehnať k Simeonovi. Nie krstiť, ale požehnať. Židovský národ nekrstil, on mal obriezku. Ale prvá bola požehnanie, druhá bola obriezka. To znamená, že dieťa, keď bolo donesené k Simonovi Ježiš, tak ho tam požehnával. Čo? Hovoril slova požehnané nad ním. Je to tak? Pravda sestra, Ježiš nám tiež ukázal príklad. Prečo my nekrstíme, ako katolíci krstia malé deti? Je preto, lebo ideme podľa Biblie a dodržiavame Bibliu. My ženáme. Deti sú krstené vtedy, keď sa rozhodnú, ako moja dcera alebo vaše deti, ktoré sa rozhodnú sami sa dať pokrstiť vodným krstom. Tak ako Biblia hovorí. My nekrstíme preto malé deti, lebo neveríme tomu, že dieťa je hriešne a oni krstia preto, že keby išlo do keby zomrelo, tak ide do pekla, lebo má dedičný hriech. Preto ho krstia katolíci. My tomu neveríme. Prečo? Dodržiavame Bibliu. A potrebujeme ísť s Bibliou. Amen. Rozumieš? Aj my sme krstení do Rustáci. Áno, pravoslávne, alebo čo to je. Sme tam krstení. Nemáme ani krstili za nič. Dneska môžeš byť buddhista, dneska môžeš, čo chceš byť, dneska ťa neupália, nezabijú za to, dneska ľudia sú krstení, nie sú krstení, je na tebe. Len, keď dodržiavaš Bibliu, tak musíš ísť podľa Biblie. Musíš ísť, aby si dodržal to, čo Biblia hovorí. Biblia hovorí, ten, kto pridá k Božiemu slovu, alebo odobere, bude prekladný. To znamená, že nie preto nerobíme kresty a to, aby si myslel, že donesieme niečo nové. Nie, celý svet to robí. Len katolíci to nerobia. A niektorí ľudia, ktorí už zmenili svoj krst od veľkých, išli k malým. Ale biblický krst je žehnanie detí. Odozdanie kde? Bohu. Čo odozdala Anna? Bohu? Samuela. Kde ho nesla? Do chrámu. Takisto my, malé deti, ktoré nesieme do Božieho domu. Aby cirkev Ježiša Krista žehnala to dieťa, aby požehnala. Preto my robíme žehnanie malých detí. Potom, keď vyrastie Rúd, uverí Krista, dá svoj život a povie: Ocko, ja chcem byť pokrstená, potom pôjde sa pokrstiť do vody, tak ako Ježiš ukázal príklad, keď sa krstil. Keď my robíme to, čo Ježiš robil, prečo by sme sa mali báť a pochybovať pred o tom, či je to správne? Keď sám Ježiš to robil, koho veríš, prečo pochybuješ? Preto my nerobíme, keby niekto ti hovoril, tak vieš, o čom sme tu rozprávali, o Božom požehnaní. Že my žehnáme deti. Oni patria Bohu. Očistec neexistuje. A katolíci povedali, že malé dieťa ide do očistca, ty ho potrebuješ pokrstiť, lebo keď to nepokrstíš, tak ide do tohto očistca. No čo ja viem, dieťa nemá žiadny hriech, lebo on nevie o hriechu, on je bábätko a on má čistého ducha, on je s Bohom. Hriech nemá. Prečo krstili? Je, aby bol začlenený do katolíckej cirkvi. Preto krstili deti. My, ako ľudia, ktorí veríme Božieho slovu a máme ako základ biblický, nemôžeme odísť z Biblie. Neupália ťa dneska, neodnesú ťa niekde, neviem, zabiť alebo niečo. Dneska ďakujeme Bohu za Martina Luthera. Martina Luthera, ktorý sa oddelil a reformoval cirkev, lebo by bolo s nami veľmi zle.
On reformoval církev, preto sú baptisti, metodisti, letniční, títo, lebo Martin Luther bojoval za to. Bojoval. Oddelil sa od katolícej církvy a neuveril tomu, že ľudia sú spasení zo skutkov, s odpustkou a z iných vecí. Ale on povedal, každý je spasený z viery v Krista. A preto ho katolícka církev nazvala kacírom a on sa oddelil. On dal prepísať Biblie do jazykov nemčiny a do iných, aby ľudia sa dozvedeli pravdu. A my ako kresťania, ktorí sa dozvedeli sme pravdu z Biblie, lebo ju máme v slovenčine. A Biblia je základ nášho života, Božie slovo, sám Ježiš Kristus sa nazýva Božím slovom. To znamená, že robíme len to, čo je Biblia. Nič iné. Rozumieš ma? Brata, sestra, ja chcem zavolať moju dceru Ruth. Chcem len, aby si zobrala dieťa, chceme žehnať dieťa, chceme, aby církev Ježiša Krista sa postavila. Môže takto klavír pekne ísť. Môžeš ísť melódiu. Brata, sestra, všetky slova, ktoré povieš, požehnaniu, dávaš želanie na to dieťa. Ty, ako kresťan, má zodpovednosť žehnať, aby bolo dobrú budúcnosť, aby bola požehnaná, prečo je to Božie dieťa. Je to tvoja sestra a naplňuješ Boží cieľ jej života. Každý z vás má účasť na jej povolaní, aby sme jej pomohli k tomu, aby bola vybudovaná, aby žila s Bohom, aby budovala iných učeníkov. Amen. To je vaša modlitba, brata, sestra. Ruth. Ruth hebrejsky znamená, má význam. Každý nositeľ mena má nejaký význam, preto máš meno. Lebo meno vždy zjavuje tvoj charakter, tvoje vlastnosti, ktoré máš. A hebrejský Ruth znamená krásny sľad. Krásny sľad. Brata, sestra, nech Kristus je vidný v jej živote. Nech každý, kto pozrie na ňu, nech vidí koho? Krista. Preto krásny sľad, aby Boh bol vidný. Boli sme stvorení na Božiu podobu. Koho má zjavovať Ruth? Ježiša. Brata, sestra, chcem, aby ste pozvili svoje ruky. Chcem, aby ste nahlas žehnali. Chcem, aby ste hovorili požehnané slova nad Ruth. Žehnajú, halleluja. Pane Ježišu, ja požehnávam Ruth. Požehnávam jej život, požehnávam jej budúcnosť. Pane Ježišu, ja ju odozdávam Tebe, Bože. Ja ju odozdávam Tebe, Pane. Bože, nech je služebníčka Tvojej cirkvi. Ja žehnám, Bože, Oče, prosperitu. Ja žehnám šalom, dokonalosť, plnosť jej života. Ja prosím, Bože, Oče, Oče ducha, nech je vyjadrená jej život. Služobníčka Tvojho slova, Pane. Nech je nositeľkou sveta. Nech je požehnaný pre túto zem. Ja prosím, Oče, mocne. Áno, dáva Ježiš Kristus. Amen. Halleluja. Sláva Ti, Bože. Sláva Ti, Oče. Brate, sestra, keď si vnímal nejaké slovo, môžeš kľudne stávať, kde si povedal. To, čo si vnímal v modlitbe, nejaké slovo požehnania pre Ruth, môžeš to povedať kľudne, kto máte slovo. Čo si vnímal od Ducha Svätého od Boha, môžeš kľudne povedať slovo. Kľudne zo svojho, tam, kde si. Amen. Amen, halleluja. Sláva Bohu. Môžeš tam. Okay.
Amen. Jo, bodu Ivan. Amen, haleluja, nech Boh Bude to požehná. evangelistka Ivan, veľmi. Amen, sláva Bohu. Žena, ktorá bude žiť Božie kráľovstvo. Amen, sláva Bohu. Haleluja, René. Amen, sláva ti, Oče. Haleluja. Amen, sláva Bohu, haleluja. Zrela, amen. Bude pastorka. Amen. Nech dá Boh. Jej manžel nech je pastorka, lebo ona potom bude mať veľkú prácu. Je pastor. Znova ešte niečo povedať, lebo ešte ideme k jednému dieťaťu. Čo? Má ešte niekto? Nech bude sláva. Amen. Halleluja. Amen. Môžeš. Sláva Bohu. Chcem poprosiť rodinu Patrikovú. Paťo. Co? Paťo. Hej, Paťo, polokec Paťo. Musíte sa byť. Môžete takto prísť. Chceme požehnať Patrika Malého, hej? Chceme ho požehnať tiež, chceme ho odozdať Bohu. Má veľmi pekný to ancúk. Bratia a sestry, chceme ho požehnať. Amen. Pozvidili svoje ruky. A ženajme správne dobré slovo. Amaro Kuko. Pani Ježiš, Odel máme manžel. ja poženávam jeho život. Pani Ježišu, ja prosím šalom po tebe. Prosím, Bože, Oče, nech Boha milen jeho život. Poženávam ho, nech je múdry tvojho slova, nech je nositeľom pravdy a lásky, spravodlivosti. Poženávam jeho službu. Poženávam ho mocne, Bože, Oče. Nech je služobníkom církvi. Áno, Pán Ježiš Kristus. Anche ti sono nelle schiere cippe che la mare sulle schiere io. Nelle schiere cippe non va. Del sesto, del pasto. Tak ako meno Patrik má tiež význam, je urodzený a vznešený. Halleluja. Je urodzený a vznešený. Pane sestra, nech Boh je vidný v jeho živote. Nech vidia ľudia vzácnosť a urodzenosť božského charakteru v jeho živote. Nech je Boží služobníkom, nech je veľkým pastorom a evangelistom, nech slúži svojmu národu, svojej rodine. Poženávam jeho deti, poženávam jeho manželku, poženávam lásku v jeho rodine. Nech Kristova láska je v tvojej rodine, ktorú budeš mať. Poženávam tvoju cerku, ktorú budeš mať. Nech tvoja cerka je Božou služobničkou, ktorú budeš budovať. Ja poženávam práve teraz tvoju cerku. Poženávam jej život. Nech je múdra, nech žije kresťanský život, bude požehnaním cirkvi Ježiša Krista. Amen. Halleluja. Môžete sa vrátiť na svoje miesta. Môžete si sadnúť. Brada, sestra, toto je, čo my robíme. Poženávame deti. Brada, sestra, chcem, aby z vás povedal, prosím vás, aby povedal slova, ktoré si vnímal
alebo chceš povedať do jeho života, kľudne to môžeš urobiť. Chcem, aby si mal priestor, povedz slova, ktoré máš pre neho, povedz Zuzka. Patrikovi, malý Růd, přeju, aby žili v Boží lásce, v Boží pokoji, ať jsou požehnaní, zdraví, šťastní, spokojení. A chtěla jsem říct, že když jsem šla dneska do kostela, tak jsem si povídala s Pánem Bohem. Já jsem nevěděla, že dneska bude takový krásný, zvláštní den, vzácný. A šla okolo mě Angličanka s bříškem. Já jsem se modlila, říkám, buď požehnaná i maminko, který nosíš pod srdcem. Je to zvláštní, že vlastně já už jsem byla připravená na to, že dneska tady bude. Amen. Máš si niekto povedať nejaké slova na jeho životom? Čo si vnímal, cítiš tu? Povedz to. Maj odvahu. Stanko. Bude prenášať pokoj Ježišov. Amen. Halleluja. Kto ešte vníma nejaké slova nad jeho životom? Povedz to. Je to veľmi dôležité. Amen. Je muzikant. Halleluja. Vyslúži Bohu. Máš ti niekto niečo? Silnej, moudrej a spravodlivej. Bude silný, mocný a spravodlivý. Halleluja. Amen. Kto má ešte niečo? Bude slúžiť Bohu. Bude veľký pastor, halleluja. Ja si myslím, Boh mi ukázal, že ako Dávid, ktorý má veľké srdce pre Boha, myslím, že aj on bude mať veľké srdce pre Boha. Amen, bude mať veľké srdce pre Pána, halleluja. Sláva Bohu. Chcem jednou pesničkou ukončiť bohoslužbu a premiestnime sa všetci do takej miestnosti. Chcem, aby sestry išli pripraviť kávy a tieto, ktoré čo potrebujete tam pripraviť, môžete už pripraviť všetko tam. Chcem, bratia a sestry, aby sme sa postavili. Chceme ukončiť chválou. Začali sme chválou, chceme ukončiť chválou. Chceme dať Bohu slávu za to. Halleluja.